Je tu ďalší diel série Programujeme s Jettim, ďalší diel podsérie TypeScript a Kodiry. Čaká ma tu tretí level, máme zistiť dĺžku daného slova, čiže počet znakov v danom slove. Takže parameter slovo bude reťazec. Takže dvojbodka, reťazec. A návratová hodnota bude dĺžka toho slova, čiže číslo. Čiže dvojbodka a číslo. Zistíme, či je všetko v poriadku, ale malo by byť. Je to naozaj tak.